Prečo som? No tak pretože pánovi Krausovi sa nedá odmietnúť pozvanie. Ja si myslím, že on je úplne jedinečný v tom, čo robí a páči sa mi jeho zmysel pre humor, páči sa mi jeho irónia, je fantastická. Hlavne to, ako dokáže aj z obyčajného, všedného človeka urobiť osobnosť. To vôbec netuším. Netuším naozaj, na čo sa ma môžu opýtať, pretože myslím si, že v tomto prípade je to pre nich o mnoho ťažšie hrabať sa vo veciach ľudí, ktorí žijú mimo Slovenska, Česka. Takže som naozaj zvedavá, čo sa im podarilo o mne nájsť. Čo by mňa zaujímalo o pánovi Krausovi? Nad tým som nerozmýšľala, ale porozmýšľam. Tak mám trošku trému, samozrejme, pretože myslím si, že rozprávať o samej sebe nie je až také jednoduché pre mňa. Je mi pohodlnejšie stať pred kamerou v šatách nejakej postavy, vo filmovej postave alebo role. Keď sa jedná o mňa, o seba samú, je to pre mňa vždy trošku ťažšie. Ale prijala som, tak už som tu.